Do vozidlového parku dopravného podniku Bratislava sú už dodávané postupne v zmysle harmonogramu prvé elektrobusy. Je to trend, svetový trend, súvisiaci s ochranou životného prostredia, v ktorom žijeme, a ja sa teším, že Bratislava je pri tom a aj počas môjho mandátu ho veľmi silno podporujeme, či už sú to tieto elektrobusy alebo požičovanie, zdieľanie automobilov, car sharing, výstavba nových elektronabíjacích staníc, veci, ktoré vlastne podporujú elektromobilitu, lebo tieto autobusy sú tiché, nehlučné, nevydávajú žiadne emisie, s prepáčením nesmrdia, nepáchnú, čiže je to veľmi pekné, teším sa na to, to je proste ďalší skok dopredu a to iba vidno, ako to mesto Bratislava napreduje. Nákup elektrobusov bol financovaný z fondov Európskej únie. Celková suma za 18 vozidiel je 10,4 milióna eur bez DPH, pričom z fondov EÚ sa financovala čiastka 8,5 milióna eur, zo štátneho rozpočtu 1 milión eur a 900 000 eur bolo vykryté z rozpočtu mesta. Dopravný podnik v rámci tejto časti rozvoja projektu zaradí do prevádzky 18 elektrobusov, 16 tejto veľkosti, v akej sa teraz vezieme, a 2 9-metrové autobusy, taký, aký sme videli hore. To je program, ktorý by sme chceli mať v úplnej prevádzke, v úplnom nasadení z doletných mesiacov, zhruba v tom júni, júli by sme chceli, aby to všetko bolo na tratiach. A v akých častiach Bratislavy budú prevádzkované? No, to sme sa snažili, aby sme Bratislavčanom dali nielen nové logo na autobusy, ale aby sme ten autobus ukázali pokiaľ možno vo všetkých častiach. Tak ja som menoval linky, v ktorých budú autobusy prevádzkované, tak v podstate tých rozhodujúcich častí sa dotknú väčšiny. Autobus budú mať možnosť z tejto prvej dávky určite zažiť ľudia ako v Rači, tak vo Vajnoroch, v Petržálke, v Dúbravke, takže dotkneme sa tých najväčších častí aglomerácií Bratislavy. Dojazd vozidiel je bez priebežného dobíjania minimálne 160 km. Elektronabíjacie stanice budú primárne vo vozovni Krasňany aj vo vozovni Jurajov Dvor. Súčasťou je tiež vybudovanie 2 nabíjacích miest na trase elektrobusov na Kolárovom námestí a na Patrónke. Každý technický prostriedok má spustu limitov, tak jeden je napríklad ten dojazd. Neviem momentálne si spomenúť na žiadny taký, ktorý by ich okrem dojazdu podstatne znevýhodňoval oproti fosílnym autobusom. Skôr vidím teda spustu výhod. Tu najpodstatnejšiu vnímate teraz, že v podstate ten motor veľmi nepočuť, tá jazda nezaťažuje ani vnútro, ani vonkajšok toho autobusu a samozrejme aj to zaťaženie exhalátmi je nulové. Našim cieľom je dostať čo najviac ľudí do mestskej hromadnej dopravy na koľajnice, aby som bol úplne presný. Čiže áno, pôjdeme smerom posilovania a skvalitňovania mestskej hromadnej dopravy. Kedy budeme mať všetky elektrobusy, neviem. Ja viem, že Londýn má takú ako ambíciu do roku, neviem koľko, za 20 rokov vymeniť všetkých niekoľko desiatok tisíc tých autobusov, ktoré majú. My máme teraz 90 nových autobusov, úplne kompletne nových, 60 nových električiek, 18 nových elektrobusov, čiže teším sa z toho. Tieto autobusy sú však raz tak drahé ako podobný typ so spaľovacím motorom. Nad takýmito investíciami ďalej uvažujeme, ale uvažujeme stále len v súvislosti s možnosťou čerpania grantových programov, čiže v prípade, že sa nám podarí identifikovať ďalší možný zdroj podpory, tak budeme radi, keď budeme môcť sa zapojiť do programu a rozšíriť flotilu, pretože tie teda investičné náklady sú dvojnásobné. Oni sú samozrejme kompenzované nižšími prevádzkovými nákladmi. Tie prevádzkové náklady sa pohybujú približne na 1/3 fosílnych autobusov, takže ono aj z hľadiska dlhodobej návratnosti by sa aj tá ekonomika v horizonte niekde medzi 8 a 12 rokmi vyrovnávala napriek vysokej investičnej náročnosti. No a čo sa týka životnosti. Toto je zatiaľ otázka, nad ktorou zatiaľ väčšina prevádzkovateľov len špekuluje, pretože tie skúsenosti nie sú dostatočne dlhé. Bežný fosílny autobus má tú životnosť v 100% kvalite minimálne 8 rokov. Častokrát sa prevádzkujú autobusy oveľa dlhšie. My predpokladáme, že životnosť elektrobusu vzhľadom na
menšiu náročnosť údržby by mala presiahnuť životnosť fosílneho autobusu, čiže ja sa domnievam, že dosiahnuť 12 rokov prevádzky s elektrobusom by nemal byť problém. Samozrejme, táto časť odpovede sa nevzťahuje na batériový set, ktorý určite dneska túto životnosť nemá, ale ten vývoj vôbec v prístupe o starostlivosti, spôsobe nabíjania a ako aj výmeny batériových setov sa dosť dynamicky mení, takže určite sa neobávame ani toho okamihu, keď bude treba čiastočne časti batérií v autobusoch nahrádzať. Aj samotní vodiči autobusov sa museli priučiť novým veciam. Vodiči boli zaškolení zo strany výrobcu na prevádzku. Samozrejme, prevádzka elektrobusu je iná, hlavne čo sa týka teda nielen spôsobu jazdy, ale hlavne jeho potom spätného nabitia a teda prípravy na ďalšiu jazdu. Príchod prvých elektrobusov do bratislavských ulic prináša nádej, že doprava v meste bude o niečo čistejšia a tichšia. Pre televíziu Bratislava Jaro Kurpel.